Dnes sme si pre vás pripravili pár zaujímavostí o ľudskom tele. Vybrali sme pre vás 5 prejavov ľudského tela, ktoré občas zažíva každý z nás. Číslo 5. Škvrkanie v bruchu. Škvrkanie v bruchu je prirodzenou súčasťou každodenného života. A to hlavne z dôvodu, že je prejavom činnosti tráviacej sústavy i hladu zároveň. Zvuky sa z brucha ozývajú, keď sa premiešava a presúva tekutý obsah tráviacich orgánov. Pritom vznikajú aj vzduchové bubliny, ktoré vydávajú pri puknutí zvuk známy ako škvrkanie. Ozývajú sa hlasnejšie, keď je tráviaca trubica prázdna, a teda keď sme hladní. Číslo 4. Grganie. Grganie je bežný jav, kedy sa dostáva prebytočný vzduch z pažeráka či žalúdka von z tráviacej trubice. V zdravom tele sa grganie objavuje občasne a nepredstavuje žiadny problém. Ak sa však grganie objavuje neustále, môže to byť známka nerovnováhy v trávení alebo iného zdravotného problému. Číslo 3. Kýchanie. Kýchanie je reflex, ktorým sa telo snaží dostať von to, čo ho dráždi. Úlohou kýchania je očistenie dýchacích ciest od cudzorodých častíc. Vedeli ste, že vzduch, ktorý vykýchneme, môže dosiahnuť až do vzdialenosti 1,5 metra rýchlosťou 150 km za hodinu? Číslo 2. Zývanie. Zývanie je reflex, pri ktorom dochádza k hlbokému nádychu so široko otvorenými ústami, po ktorom nasleduje kratší výdych so zatváraním úst. Toto trvá priemerne 6 sekúnd. Zývaním sa dostáva do buniek celého tela, vrátane očí a mozgu viac kyslíka. Na Zemi nie sme jediní, kto zýva. Zývať by ste mohli vidieť viacero zvierat, či už psi, mačky, ale aj operence či plazy. Číslo 1. Čkanie. Štikútka je označenie náhleho, spontánneho sťahovania bránice. Vyvoláva ho dráždenie bránicových nervov alebo niektorých mozgových centier. Pri štikútke sa do pľúc prudko naťahuje vzduch. Pri jeho prechode do pľúc hrtanom nastáva rýchle uzatvorenie hrtanovej prieklopky, čo vytvára typický zvuk. Do Guinnessovej knihy rekordov sa kvôli štikútke dostal muž menom Charles Osborne, ktorý čkal neskutočných 68 rokov. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber.